Niektorí ľudia majú pocit, že sem nepatria. V spoločnosti je to pre nich ťažké, keďže sú veľmi empatickí. Ako by prišli z iného sveta. Takíto ľudia sa nazývajú starseeds alebo hviezdne semienka. Starseeds sú starobilé duše, ktoré pochádzajú z iných hviezdnych systémov, galaxií alebo vyšších dimenzií. Ale prečo sem prišli? A čo je ich úlohou? Na Zem prišli dobrovoľne a prihlásili sa do jednej z najnáročnejších misií v tomto vesmíre. Zem sa práve teraz nachádza v kľúčovom bode svojej evolúcie a prechádza intenzívnou zmenou vedomia. Ľudstvo stojí na prahu veľkého vzostupu, prechodu z 3D do vyššej frekvencie nazývanej 5D. Do stavu, v ktorom prevláda láska a jednota. Starseeds sem prišli ako katalizátori tejto zmeny. Zvyšujú kolektívnu frekvenciu Zeme svojou prítomnosťou, pomáhajú rozpadať staré systémy a súčasne tvoria základy nového sveta založeného na láske, slobode a spojení so zdrojom. Sú tu preto, lebo sa v tomto historickom momente rozhodli pomôcť ľudstvu prebudiť sa do svojej skutočnej božskej podstaty.